Podľa najnovších štatistík sú k nevere najnáchylnejšie tieto tri profesijné oblasti. Zdravotníctvo, letectvo, financie. Ide o povolania, v ktorých ľudia trávia veľa času a zároveň také, v ktorých prežívajú obrovský stres. Čo sa žien týka, najčastejšie neverné sú blondínky. A to 42%, 23% neverníc má ryšavé vlasy a 20% sú brunetky. Najvernejšie sú podľa analýzy ženy s čiernymi vlasmi. To nič. Z prostosti. Tak, však my sme aj tak boli čierne pôvodne. Takže to... Ja som ináč chcel, že však máme tu dve blondínky, opýtajme sa. No, ale my Miško, sme... ja v tomto bordeli sedím. A ja ti musím pritakať. Ja s tebou musím, Tomi, absolútne súhlasiť, lebo Tomáš je typ muža, ktorý by v živote neverný nebol. Naozaj, lebo to by znamenalo, že minimálne dve ženy majú o neho záujem. Súčasne. To není možné. To nie je možné. Nie, mne na tom už, keď si... Prepač. Pohode, pohode. Môžeš, ja dokončím potom. Nie, a zakrincujem väčším vtipom. Dobre, to určite. Nie, teraz mi to nevidie. Ale popravde, čítam to, mne tieto štatistiky nerobia dobre, lebo zhovoríte si, že lekári, piloti, to sú všetko povolania, ktoré pri ktorých potrebujem mať absolútnu istotu, aby sa pri výkone tej práce sústredili. A oni toto robia pri výkone ich povolania do hája. Hej? No. Keď ma vezú v lietadle, on súloží, či čo toto je? No znamená, ide o život. Ale ty pilot, ty sa vykašli na pilota, ale tá letuška chudera, čo, ako môže vyskočiť z lietadla, keď ju tam naháňa pilot? A prekrižiť ruch? A ide dole. No. Ale ja som nedávno zistil, že podvádza už aj moja 8-ročná dcéra, lebo som ju robil poriadok v izbe a našiel som niekoľko šachových figúriek skovaných. Ja ešte k tým verným černovláskam, tak iste ste videli aj vy v televízii, v správach bolo, že jednej černovlasej žene na jazyku rástli vlasy. Ty si to tiež videl. Tak pochybujem, že by táto černovláska bola neverná, alebo kto už by sa s ňou boskával s takými vlasami. Ona asi bude musieť počkať, kým bude staršia, a keď je tie krky na jazyku ošedivejú, tak už bude môcť byť aj neverná. To je takzvaný biopiercing. Čiže vy dve máte akože to je kamufláž? Samozrejme. Neverní. Všetci sú neverní. Všetky farby vlasov, všetky farby brady, všetky farby pleti, plešivy, všetci sú neverní. Verte mi. Najvernejší sú pornoherci a pornoherečky, lebo tí, že vraj sa už vybláznia v práci. Ale... Inak ešte, prepáč, na teba sa pozerám, že prečo zase len na ženách je tu ten príklad o nevernosti? To je také, ja som není nejaká feministka, ale prečo, no tak Tomáš, z teba ťažko dať čo vyčítať, ale že či je, či keď nevieš, aké mám vlasy farby, alebo samotrnka, šedivý, no čo ja viem, či bol predtým, či alebo ako blond, ale u nás to vy viete okamžite vyriešiť. Aj ty, Milan. Áno, však na Milan. No ja neviem, aké ty máš vlasy, že či si ty verný. Tmavogaštanové. No. Všetky tri. Ale treba povedať, áno, je to 50-50. Ak je žena neverná, musí byť aj s nejakým chlapom. Nemôžem, no, akože no konečne. Ďakujem ti, Miško. Ďakujem. Ďakujem. Ale chcel som jej dobre urobiť. To sa dá aj inak, ale nevadí. Ja sa pamätám, môj... Starý otec sa raz dospel s mojou starou mamou, ale ešte boli... Verní. V takom dobrom veku. A moja stará mama, tak pri obede sa tak rozprávala, hovorí, že počkaj, no, lebo sa rozšírilo po dedine, že jedna jej kamarátka, že teda bola neverná, že ju nachytali. No, ona sa s ňou rozprávala, hovorí, ja som sa ti s tou Ilonou rozprávala, ty počuj, no, niečo na tom ale je, vieš, lebo ona mi vravela, že... Som pýtala, že aké to je? A ona vraví, vieš, no, po tých 30 rokoch s tvojim starým capom, že zrazu, vieš, je to niečo iné, že to inak, ten bosk, vieš, to len... No, ten pocit,
Len ten pocit, že zrazu ťa niekto inak bo... A ty zistíš, že aj ty sa vieš inak boskávať. A ďalej to ani pozerali. A čo tá Anča rozpráva, sa vôbec nevie boskávať.